Ahoj, Šimon. To som ja. Nemôžem uveriť tomu, že sme konečne tu. Zapamätaj si tento moment, pretože toto bude jedna z najkrajších spomienok, ktoré budeme spolu zdieľať. Začína sa nová kapitola nášho spoločného života. Už 10 rokov žijem ten najlepší čas, pretože si v ňom ty. A už sa neviem dočkať pocitu, kedy sa stanem tvojou manželkou. Tak, môj milovaný, nadýchni sa, vystri sa a usmej sa. Prichádzam. Vanessa and Simon, the story of their love. Moja milovaná Vaneska, práve v tejto chvíli, keď čítaš tento list, som niekde kúsok od teba, áno, za dverami. Drahý Šimon, naše stretnutie bolo ako z filmu. Dodnes si presne spomínam, ako som po tebe pozerala a chcela ťa spoznať. Tvoj novátorský high-kick zaručil v ten večer to, že sme zo seba už nespustili oči. A tak je to až dodnes. Milujem všetko a každú časť toho, kým si. Milujem momenty, keď ku mne prídeš a povieš, že potrebuješ poľúbiť, či pocickať. Keď sa mi len tak zahľadíš do očí a usmeješ sa. Si úžasný človek, najlepší priateľ a moja životná láska. Si môj najlepší priateľ, učiteľ, vodca, radca, môj osobný právnik, chodiaca spravodlivosť a moja životná láska v jednom. Dnes ide, môj drahý, v týchto pár minútach ide o lásku. Tento sľub nie je len prísľub na dnes. Je to záväzok, ktorý ti dávam, aby som ťa miloval tak, ako si zaslúžiš. Aj keď prejdú roky, keď sa naše životy budú meniť, moje srdce bude stále patriť tebe. Môj drahý Šimon, sľubujem ti, že budem stále pri tebe stáť po tvojom boku, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím. Agape. S nekonečnou láskou, tvoja budúca manželka. Agape, tvoj budúci manžel Šimon. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Vaneska, tvoja prítomnosť do Šimonkovho života priniesla pokoj, úsmev, svetlo a rovnováhu. Si krásna vo svojej jemnosti, silná vo svojej láske. Circles and loops, Kentucky Derby made a fool of you. Tail rising off you that sweat, so I'm here to do what I do best. Can you see? You got me flashing golden memories. Yeah, now before I throw it away, can you tell me? Na vás všetkých a na nás.
on you were born.